Ja sa chcem opýtať, že ak k vám prinesiem šaty, ja nechcem to plisovať, stačí povedať no please? No. Yeah! Yes! Pre takéto momenty žijem. Wow! Marcelino, super. Pozor, ďalší taký moment. Vám teda pokojne hovorí aj sukničkár, hej? Samozrejme. Oh. Samozrejme. Ó, oh. Vláduš, tak ste dvaja. Rád Pripoj sa. A je pravda, že po práci si dáte pohárik plisky? Áno, a je pravdou aj to, že vy na Balkáne namiesto pleskavice jete pliskavice. Áno. Ja nie som na Balkáne. Ja na Balkáne.